Takže odchádzame na chatu niekde na Lipko v takejto zostave. Tak, Peťo, Rebeka. Tak ideme na to, dúfam, že nás nezožerú nejaký medvedi. Dnešný výlet nie je štandardný víkendový výlet, aké zvykneme robiť, ale ideme na 4-dňovú rodinnú dovolenku na chatu pod Hrebeňom. A pôvodne sme mali ísť všetci autami, ale my sme sa rozhodli a podarilo sa nám to presadiť, že môžeme ísť na motorkách s Brunom, s Rebekou, s Peťom. Takže sme sa rozdelili tak, že v 4 autách idú nejaké manželské páry plus naše manželky plus zvyšné deti. A my 4 ideme na motorke vlastne samostatne. Ideme smerom na Levice a potom na Sebechleby, tam sa pripojíme na Route 66, kade prejdeme do Banskej Bystrice a z Banskej Bystrice potom klasicky cez Donovaly do Liptovskej osady a potom už podľa navigácie niekde v tých horách nájdeme snáď svoj cieľ. Niekde za Banskou Bystricou by sme sa mali stretnúť vlastne s autami, ktoré idú samozrejme v diaľnici. Prvá odlučovacia zastávka v Leviciach. Repka už začala kvitnúť, takže máme čo čistiť. Teraz ideme do Zvolena. Daj si napríklad Krupinu, keď dáš, tak ťa to povedie správnou cestou. No, ideme na to. Beka, 3 puta nasyp. Na Starých horách a bola to posledná zastávka pred chatou. Takže už len Donovaly a ide sa chatovať. Ide sa piť pivo. Pivo. Tak ako sme si veľmi optimisticky mysleli, že Staré hory sú naša posledná zastávka, pred chvíľočkou tady ako prefrčala naša kolóna a v zápätí nám volala manželka, že začalo auto smrdeť a z prestáva nejako ťahať. Takže máme informáciu, že zrejme tam začala haprovať spojka, tak ich dobehneme, uvidíme, či s tým vieme niečo spraviť, alebo voláme odťahovku a máme to ako komplikáciu, ako sme sa odtiaľto ešte asi 30 km naviackrát odviezli proste na tú chatu aj s deťmi, aj s celým nákupom, máme tam kopu vecí na 4 dní, takže uvidíme, snáď to auto dostane rozum. Takže autičko dostalo rozum, dá sa s ním normálne ísť. Skúsime ísť na vrchol, potom už keď prejdeme vrchol Donovaly je to len z kopca, takže potom by sme to už mohli zvládnuť. Spojka vychladla a uvidíme ešte, ako sa to bude správať v tom teréne.
ale snáď to dobre dopadne, takže už sa tešíme na to pivko. Nech už sme tam. Koľko? Olej, čo si ulovíš? Do harpunu. Harpunu. Tam jasne, že sú tam ryby. Z druhý. Ryba je na to. Neboj, bude večer, tak poďme. Odkiaľ tečie tá voda. A few moments later. Našiel som lep. Jak to má 2,5 kg? Našiel som lepku, mám moc bola. Nie, nechytaj tú lepku. Lebo to nejaký divočári a niečo. Zapol si to či nie? Kde si bol, kde si ju našiel? Lepku? Ale keď chceš, keď to tuto beha, si našiel. nevypadneš do vody. A prečo ju nemôže doniesť? Je na nej aj meso ešte, alebo nie? Nie, To donies ukázať. No, veľká je. Ale Peťo, nevypadneš do vody. Jaká je veľká? Aké vode sa neukúpí. Kde mama? Čo ti jebe? Á, do pič. Ten čo našiel? Ale to je celá, to je trofej. No, to je krásne. To je Počuj ma, prišiel, našiel som lepku. Našiel trofej. No kde si ulovil? Poď. No. Nechajte ho ísť do lesa. Ayo. Pecho, baru.
Pred večernou pekačkou potrebujeme doplniť ešte nejaké potraviny a náš výlet do obchodu začal takto. Už som dole. Motorka je viac menej v pohode, najviac pošramotené je moje ego. Iba ma potlač tam hore. Nestanú sa nič. Nie. Dobre, stop. Stojan. OK. Jo. Len som ju Len si ju položil, čo? Zastal som tu. Toto není pre mňa vôbec. Jaká je ťažká do piči. Ale si ju dal jak rýchlo hore, jak zajac. Tu mám srdce, kurva. Zaňo, No, nech sa dá. nemôžem, dobre. Zahrabal som do steny. Výborne, poď už. To máš vonkajšiu chladničku. No? Ja David, ja som videl, že tam dáva pivo. Áno, na zdravie. Máš Môže za pivo. Čo to je? Čaj. No takže chatovačka za nami, Aha, všetko dobre dopadlo, tak jak malo. žiadne straty, Tak, veľké. No, mám zlomený blaster, jak som to tam poboskal na zemi, ale sa vymení. Aby nebolo horšie. Vyzerá, že gangster na tej motorke. No. Ľudia sa na nás usmievajú, jak vidia motorku. Aj staré babky, čo išli oproti, tak som videl, že mali úsmev, keď nás videli. Niektoré, tak tieto asi. Ale aj táto sa usmieva. Alebo to je krč. Obrnený vlak. Obrnený vlak. Aha. Takže náš 4-dňový výlet je na konci, boli to 4 dní zábavy, pojazdili sme si, dobre sme sa najedli, Peťo nám urobil jeho tradičné rybky, Kristián urobil fantastický guláš
a trochu sme potancovali, trochu sme si pohrali spoločenské hry a posledný večer sme posedeli pri ohníku, takže všetko, čo patrí na rodinnú dovolenku. Nás tam bolo 19 a ani chvíľu som nemal pocit, že sa tam tlačíme, každý mal svoju izbu, každá rodina a každý má svoje sociálne zariadenie, čiže pre takú väčšiu partiu je to úplne ideálne miesto a zvlášť ak hľadáte miesto, kde si oddychnete od nejakých povinností pracovných, pretože nie je tam mobilný signál, dá sa telefonovať len cez Wi-Fi a tu ak vypnete, tak ste úplne offline a máte kľud venovať sa svojej rodine a priateľom. Na tú Podhrebenie môžem teda vrelo odporučiť a my sa tam určite ešte vrátime.